Kedy si, keď som bol mladý, tak som to behával, čet. To ti chceš ty či pes, obidvaja. Ukáž, ako ti tečie z čela. Netečie, počkaj, možno. Pohoda. Á, je také lesklejšie. Á, je také lesklejšie, ale netečie mi z čela. Nebol som tu asi tak, ty kokot, pár mesiacov a jen tam je obrovský stan. Netuším, čo tam môže byť. Tak tebe jebe, že stan, však tam si ma niekto postavil dom. Choj doče. Tak tam je normálne dom. Na koliečkách. A normálne sú tam kačice. Počujem, sú vikingovia normálne, čo dá. Koľko normálne kočovný kmen, no choj mi do piče. Dívaj sa. Tam je pes, aha. Domček normálne na koliečkách. Čo tie, tak to je pekne, tak to som pol roka tu nebol. Tam sú moje kačice, vidíte tam? Dobre, hneď tam je potok. Hneď tam je potok, takže pôjdeme tam s nimi, sa napije, dobre? Ale zvuk pohode. Klára, čau, špíno. Olaf chce ísť do džangle. No však Olaf chce ísť do džangle, pôjdeme s Olafom hentam, chalaň, len ja neviem, či tam bude signál. Vieš, tam je taký les a viem, že je tam potok. Akože bol tam potok, neviem, možno vyschol, ale pôjdeme tam pozrieť. Sadni si. Maco, sadni si. A tak na 12 krát posluchne. Pohoda, dobre to je. Či keď som tu chodil, čet, tak tu nebolo nič, tu bola úplne trávička. Tu bola normálne tráva po koleno, takáto trávička tu bola. A dívaj sa, už som starý, ty kokot, keď už aj normálne stromy vyrastajú, neviem také. Včera, keď sme išli zo starej Ľubovne, tak sme sa zastavili na pumpe a asi takéto decko tam bolo. No proste on bol o hlavu väčší od toho Olafa, nie? Fakt malinký, asi to bola, či jebe to bola, asi to bolo dievča. Neviem, to som nerozoznal, či je to dievča alebo chalan, proste malé decko. A držalo na takomto voditku pomeraniana. Úplne pekného, chlpatého, malého pomeraniana. A hovorím, že tak som si ešte klakol, nech ma vidí, že prosím ťa, môžem si pojíť pohľadka toho psa? A to decko normálne, že okolo mňa. Normálne si ma ani nevšimol, že som tam ty kokot klakol. Hovorím, že jaj, tak asi nie, pri ňom ujebí a kokot. Počkaj ma, Olaf, stoj. Že keď si si čúpol, si ťa nevšimla, ty si kokot. To vôbec. A pozri sa, čo mám obuté. Pohoda, nie? Krivé nohy do... Tak, do zátvorky. Poď. Aké dávaš pretrenej gouky? Nedávam pretrenej gouky, hlavne. Dlho som nemal pretrenej gouku. Naposledy som mal s restom pretrenej gouku. To bola nejaká Amerika a nespal som ty kokot dlho. Fakt mi bolo na piču. Oni si dali dve, ja som si dal jednu. A počúvaj, teplo, zima, zimomriavky. Potil som sa, teplo, zazima, zazimomriavky. Kompletne celý červený ksicht som mal. Úplne všetko. Zrazu sa mi kokot postavil, zrazu zimomriavky. Zazima, zasteplo. Neviem. Vieš, ak toto bol potok kedysi? To čo sa tu stalo? Olaf. No neviem, či sa bude dneska aj piť. Čo robíš ty, bulo? Tak tebe jebe. Čo, toto bol, viete, aký potok pekný? To ide srať? Dobre, ser. Toto bol, viete, aký pekný potok? To čo je tu, aké by som šťal? Aha. Á, perkele. Že ukáž. No jasné, však moje hovnisko tam vysral. Olavko, tu sa musíš napiť nejako, dobre? Tuto sa musíš napiť. Čo ti jebe? To, počúvaj, tu bol, vieš, aký prúd? No, tu sa napí trochu. Či? Nenapíješ sa? Ja mu tu spravím hrádzu, čet. Olaf, tu si sadni. Ja som z dediny a ticho, ja mu to zariadím, ano? Spravíme tu hrádzu, však máme čas. Tu si sadni a ja idem vykutrať ti tam jamu. Sadni si. Sadni si a podrž mi telefon. Olaf, sadni si. Výbor. Sadni si. Počúvaj to, čo mám s tým svojom spraviť? Olaf, sadni si. Sadni! Koľko ty máš dílej, čo ti jebe? Ty máš väčší dílej, jak na streame. Moron, tu seď. Seď tu, Olaf, seď. Mám to spraviť rukou? Je tu dosť materiálu, chlapci. Nahrám sa na bobra a zajebem tu hrádzu jak kokoda a ešte sa to bude aj kúpať, Olaf. Dobre to teče, že? Len sa bojím, že... Bojím sa, že tam dám nohu, vieš, a strhne ma ten prudcí kokot. Normálne ma to znese až len tam dole. Tak neviem, čo mám spraviť. Bojím sa, že ty kokot. Veď to pozri sa. Však tu normálne hentam hore niekto šnurchluje a tuto pred chvíľkou tu, keď hentam sral, tak pred chvíľkou tu išiel niekto na plčke. To splavoval. Nepočuli ste, jak to húkali a kokot. Bacha na žralovky, Peťo, však to? Čo keď mi to rozjebe nohu? Normálne tuto to vybahním ja kokot a tuto spravím hrádzu. Olaf, za chvíľku piješ. Ježiš, to je príjemné. Možno to je nejaké liečivé bahnočet. Možno mi nastie ďalšia končatina. Čak, ale čo by som nespravil pre psíka? Nech sa napije. Lebo akože domov je to ešte kus, takže
Rozumieš? Olaf, nie. Ešte nie. Nerozumieš? Kam ideš ako? Olaf, kam ideš? Ale nie... Veď ti to tu teraz stavám, čo si normálny? Malá auta, perkele. Chápeš? A to čo... No, tu som sa sankoval, čet. To je jeba, že to tu nelaguje, to je popiči. Pozrieť, aká lúka? Tu sme sa sankovali. Normálne sme sem prišli, celá rodina, ty kokot, tu sme ohnisko zakúrili, alebo tu. A sankovali sme sa tu. Viete, aká to bola jebička? Aj bobovali, všetko možné. Čo robíš, ty blb? Ostaň, už sa na tom pracuje, vydrž, za chvíľku sa kúpeš, kámo. Za chvíľku sa kúpeš. Spravím tú väčšiu jebičku. Nie? Toto je nič. Takéto jazierko. No nič, idem bagrovať. Čo by som nesedal pre svojho psa, že? Piče, odri sa. Dobre, tak to chcem. Si hraješ na domorodce? Nie, ale mám tu psa, ktorý je smedný a tá voda je v piči a potrebujem tu spraviť poriadnu jebičku, nech sa tu môže napiť, vieš? Však odstavíš vodu v celej Dubnici. Chalani, z tohoto asi v Dubnici nepijú vodu. Nemyslím si, že toto tuto pije v niekto. No. Za chvíľku môže piť. 25-ročný týrak, no. Počúvam 29 rokov a ja sa tu... Ja mám 29 rokov a ja si tu robím hrádzu v potoku. Tuto mi to teče. To by ako nemuselo. Doplachnem ruku. Olaf, za chvíľku piješ. Si rád? No ona musí trošku ale sa tak ustáliť tá voda, lebo akože z toho to sa tak otraví maximálne. Očistí mu nohy, on sa očistí, keď pôjdeme dole normálne. Olaf podľa Loka a vraj, že to má špiči. Nie, chalani, Olaf je z... Vieš, čo bol Olaf? Kde bol Olaf? Olaf bol v Ladovom kráľovstve, myslím. Ten snehuliak. Okolo môjho domu ide ten potok asi 2 metre, od toho to mám. Od mojej izby, čer, vždy, keď som zaspával, tak pekne tam žblnkal potok. Takže ja som zaspával pri takom velikánskom vodopáde a kedy si tu boli aj ryby. Ale čo ti jebe, však to bolo... To bolo tak, ja neviem. Ja sa nechcem povedať, že 20 rokov dozadu mne je z toho zle. No keď som mal 9 rokov, 10, tak som tu hrával. Už mám 28. To je GG. Kedy tam budeš predávať pivo a kukuricu? No, zabudol som si stánok, ale na budúce to môžem zobrať. No, ide špinavá voda. Ale nevadí, hlavne, že nepreteká nič. Za chvíľku sa tu naplní a pôjde sa napiť. Ale dobre to bude. Ten pes by to skôr spravil sám. To by teda nespravil. Široko ďaleko tu už nie je žiadny potok, ktorý by som vedel, že by sa mohli znapiť. Toto bol kedysi obrovský veľký potok, ale... Kedysi, no. Ale však ja to nerobím pre svoju radosť, že by ma to uspokojovalo. Chápeš, zahrám v bahienku? Však ja to robím pre tohto tu. Aby tu bola voda. Ale z čoho sa tu mal napiť? Z týchto hovien, vieš. Takže tu bol pokus 1 a tu je pokus 2. Pokus 2 je podľa mňa popči. Nie? Počúvaj, kutral som to tú hodinu, tak sa napí. No napí sa. Olaf, to pre teba som tu spravil bazén, nevidíš? Olaf. Olaf, pijeme. No, nie drevo, pijeme. Tak je kot. Olaf, pre teba... Nie odtiaľ, tak si vlop, nie odtiaľ, veď tu pí. Olaf, tu to pí. A pozri, čo si spravil, ty si sa tam drbol a divaj, jaká ti tam či hnusná... Kámo, ty si piči. Ty si vybavený. No. Takže vlastne som to robil len tak? Nechceš piť? Ty si ma vlastne ojebal? Takto si to myslel? Že ja sa tu budem kokot 2 hodiny kutrať v bahne? Zajebem si všetko, aj telefón, aj všetko. Všetci sa mi tu budú smiať, že som 30-ročný kokot, čo sa normálne kutre fónom v kávovom poli a ty akože pohode? Áno. Takto, sa majú veci. No tak... Asi som to robil len tak, čet. Namoč tam packu, že tam je obrovská, hlboká voda. No! To je všetko?